Sme v otrhu lavíny zo včerajšieho dňa, čiže z 28. januára, kde zahynul jeden človek. Podmienky sú veľmi lokálne, tu je naviatý vankúš po žlabe, načas druhá strana bola relatívne tvrdá. Otrh má výšku priemerne zhruba tých 20 cm, čiže nič veľké. Sklon 39 stupňov, čiže pomerne strmé, ktoré končí terénnou pasou v lesíku. A robíme rozšírený test, ktorý praskol celý blok na 11. poklep a pravdepodobne sa celý ľahko dá zosunúť. Máme tu krustovú vrstvu, na ktorej leží mäkký sneh, aj pod ňou leží mäkký sneh. Je to skôr taký hranáčik, veľmi jemný.